nesmírnou ctí a potěšením přivítat mezi námi váženého hosta, pana Juraje Mesíka, a u příležitosti knižní prezentace jeho poslední knihy 2023, rok, kdy zemřelo ruské impérium. Pana Mesíka si není potřeba moc představovat, jedná se každopádně o přední osobnost slovenské, smím-li i československé intelektuální scény. Pan Mesík působil ještě za dob federálního Československa po sametové revoluci ve vrcholové politice. Působil na Ministerstvu životního prostředí, dále se živil jako konzultant, přednášel na českých slovenských univerzitách a mimo jiné napsal 6 knih a kniha, kterou dnes máme tu čest prezentovat, je poslední z nich. Já se jmenuji Jan Šír a program dnešního vystoupení by byl asi následující. Nejdříve bych poprosil pana Mesíka, jestli by nepředstavil svoji knihu Hlavní teze, pak bychom si o té knize něco málo řekli více interaktivní formou a pak samozřejmě by byl prostor i pro vaše případné otázky, postřehy, podněty, případně i kritiku z publika. Tak to je za mě asi všechno. Pane Mesíku, máte slovo i my. Jsem velice potěšen, že se tady vidíme. Dobrý deň. Je mi potešením byť znovu po dlhšej dobe v Prahe. Ďakujem vám, že ste si našli čas na naše stretnutie. Dúfam, že jazyková bariéra bude zdarne prekonaná. Táto kniha je tretia kniha, ktorú som napísal, ktorá sa týka Ruska a pojednáva o tom, čo ja považujem za najpravdepodobnejší ďalší vývoj, a to je posledná fáza rozpadu ruského impéria. Ja som o tom, že Rusko že smeruje k svojmu rozpadu, písal už dávnejšie, ale ruský vpád, teraz myslím masívny vpád do Ukrajiny, tento vývoj podľa môjho názoru zásadne urýchlil. A pre mňa bol teda aj tou motiváciou k napísaniu tejto knihy. Knižka je rozdelená do 3 takých základných častí. Tá prvá tretina popisuje vývoj Ruska, taký samozrejme veľmi zrýchlený, ako ruské impérium vzniklo, ako sa v 20. storočí niekoľkokrát rozpadalo a skoro rozpadlo, ale ten proces nebol dokonaný a nebol dokonaný do značnej miery aj vďaka chybným politikám Západu, ktorý ho opakovane zachraňoval. A vlastne jedným z motívov, prečo som túto knihu napísal a prečo sme ju potom vydali aj v angličtine, lebo ja som ju napísal v slovenčine, ale proste napísať knihu pre 5 miliónov Slovákov, alebo povedzme ešte nejakú populáciu českých intelektuálov, ktorí si ju môžu prečítať. To je limitovaný dosah, takže preto sme ju potom dali do angličtiny, aby bola šanca, že by sa tá argumentácia dostala aj do širšieho európskeho povedomia. Či sa nám to podarí, uvidíme, ale snažiť sa treba. Tie záchrany ruského impéria intervenciami Západu, ja ich len veľmi rýchlo zrekapitulujem, spomeniem, začiatkom 20. rokov najmä Američania, ale v menšom rozsahu Európania zachraňovali vládu bolševikov pred dôsledkami hladomoru. Ten hladomor, ktorý v 21. roku v Povolží a na Južnom Urale zúril, mohol za istých okolností prispieť k tomu, aby sa Rusko rozpadlo, respektíve aby sa neskonsolidovala znovu moc bolševikov. Pretože ono sa po roku 1917 rozsypalo, to vieme. Vznikla Kaukazská alebo Horská republika, vznikla dočasne nezávislá Ukrajina, vznikla ďalekovýchodná republika. Rusko sa rozsýpalo a oslobodilo sa Fínsko a oslobodilo sa Poľsko. A tým sa aj podarilo udržať nezávislosť.
ale bolševikom sa potom podarilo aj tej západnej podpore znovu to impérium ovládnuť a udržať ho pohromade. V 20. a v 30. rokoch úplne zásadným spôsobom ku konsolidácii ruského štátu, impéria, vtedy stalinského, prispeli americké investície. My, ktorí sme vyrastali v komunistickom Československu alebo v komunistickom Sovietskom zväze, si pamätáme, že do nás hustili, hovorili nám o úspechoch 5-ročníc. No, väčšina tých úspechov, tie obrovské priemyselné závody boli v dnešnom jazyku americké zahraničné investície. Boli zaplatené zlatom cárskym a zlatom, ktoré kopali otroci Gulagu, ale boli to americké priemyselné komplexy a bolo ich niekoľko stoviek takých priemyselných komplexov, ktoré v Rusku v Sovietskom zväze, aby som bol presnejší, postavili Američania. No potom zachraňovali znovu Sovietsky zväz počas druhej svetovej vojny. Tej logike rozumieme, proste bolo si treba vybrať medzi diablom a ešte horším diablom a aj Briti a Američania usúdili, že Hitler je väčšie nebezpečenstvo ako Stalin a tak podporovali Sovietsky zväz. A potom v 90. rokoch znovu po rozpade Sovietskeho zväzu, mimochodom Američania sa ho snažili zachrániť, pamätáme si na smutne slávnu reč Georgea Busha staršieho v Kyjeve, kde prišiel, aby sa stretol s komunistickými pohlavármi, nestretol sa so žiadnymi národnými vodcami v tom čase a volal potom, aby Ukrajina nevystupovala zo Sovietskeho zväzu. No ale tomu sa nepodarilo zabrániť, ale udržať pohromade to, čo dnes voláme Ruská federácia, to volám fake federácia, lebo samozrejme to je centralistický štát, ktorý nemá s federáciou nič spoločné. K tomu znovu aj Američania, aj Európania, Európska únia, Nemecko prispeli. A to napriek tomu, že v 93. roku Jelcin obstreloval ruský parlament z kanónov, z tankov a krátko na to zrovnal so zemou veľké mesto Grozný a proste uskutočnil genocídu Čečenov. Čiže už vtedy bolo jasné, že Rusko sa nevyvíja k nejakej demokracii, ale že znovu sa tam tie isté kultúrne stereotypy opakujú. Takže takto opakovane Západ zachraňoval ruské impérium a je na nás, aby sme urobili maximum preto, aby po jeho porážke vo vojne v Ukrajine neopakoval znovu tú istú chybu a znovu sa nepokúšal Rusko udržať pohromade. Čo je, bohužiaľ, možný scenár. Nemajú to samozrejme povedzme Američania alebo Západoeurópania pod kontrolou, ale chybné politiky môžu viesť k tomu, že namiesto toho, aby sa Rusko teraz už definitívne rozdelilo, tak ho znovu budú chcieť zliepať a držať pohromade pod rôznymi zámienkami a dôvodmi. O tom pojednáva prvá časť knihy. Druhá časť knihy, ktorá sa volá Dezintegrácia, hovorí o tom, prečo sa domnievam, že k tej dezintegrácii dojde a popisujem tam procesy, ktoré už prebiehajú a ktoré narušujú tie hlavné sily, ktoré Rusko držia pohromade. Anglická verzia knihy bola napísaná krátko po slávnom pochode Prigožina, pochod spravodlivosti na Moskvu. Ten pochod okrem iného ukázal to, aké je to Rusko vnútorne slabé. Tomu Prigožinovi sa nikto vlastne nepostavil na odpor. Postavil sa mu na odpor proste minimum nejaké letecké jednotky, ktoré zostrelili a keby sa Prigožin nezastavil pred Moskvou, tak je celkom možné, že by do nej pochodoval. Ale proste obsadili Rostov na Don, miliónové mesto, prešli okolo miliónovej Voroneže a nenarazili na žiadny odpor. Čo ja si myslím, že celkom jasne ukazuje, že
že neexistujú v Rusku sily, nejaké vnútorné, spontánne sily, ktoré by sa postavili za jeho záchranu. To Rusko drží pohromade niekoľko faktorov. Korupcia, ktorá im umožnila skorumpovať množstvo politikov v Európe, v Amerike a preto Európa a Amerika nerobia politiky, ktoré by mali robiť voči Rusku. Nie len kvôli korupcii, ale aj tá korupcia hrá svoju rolu. Drží ho pohromade samozrejme mocenský represívny aparát, strach obyvateľov Ruska pred vlastnou verchuškou. Ten strach je v tom Rusku prítomný stáročia. Proste ten represívny systém tam funguje stáročia a tak ako existoval strach z NKVD a z Čeky a z KGB, no tak teraz ten istý strach funguje, len má iné mená. A ďalšia sila, ktorá ho drží pohromade, je pochopiteľné ekonomické zdroje, ktoré vyplývajú z exportu surovín, z exportu ropy, exportu zemného plynu a nejakých tých, povedzme, kovov. To drží ekonomicky nad vodou to Rusko a umožňuje mu korumpovať elity, udržiavať spokojnosť elít a korumpovať elity v Európe a v Amerike. Ale všetky tieto zdroje, tieto sily, ktoré ho držia pohromade, sú v rýchlom tempe erodujú, sú oslabované. A napríklad Rusko, o ktorom sme verili, mnohí na západe verili, že je to veľmoc číslo 2 na svete. Viete, že v priebehu v roku 2022 sa zjavil ten bonmot, že je to veľmoc číslo 2 v Ukrajine. To je prehnané, stále je to veľká vojenská sila, ale rozhodne to nie je taká vojenská sila, ako sa politici a aj vojaci na západe naučili veriť. Rusi boli veľmi úspešní vo vytvorení ilúzie o tom, akí sú oni vojensky silní. Rusko je navyše veľmi rýchlým tempom demilitarizované v zmysle s vojnou v Ukrajine, bohužiaľ, za cenu veľkých strát ukrajinského národa a ukrajinskej armády, ale je rýchlo demilitarizované. Tie obrovské sklady zbraní, tankov, transportérov, munícií sú v priebehu 2 rokov do značnej miery vyprázdnené. A to Západ ešte nezačal Ukrajinu ani poriadne podporovať, čo je teda veľké sklamanie pre mňa aj asi pre nás všetkých, ktorí ten vývoj sledujeme, ale bohužiaľ tak to je. Ja vždy, keď som frustrovaný z toho, ako nedostatočne Západ podporuje Ukrajinu, tak si spomeniem na naše dejiny. Rok 1938 Mníchov, keď nás naši formálni spojenci nepodporili voči Hitlerovi. Poliaci majú to isté v roku 1939, keď ich spojenci, Británia, Francúzsko, vyhlásili síce vojnu Nemecku, ale tá vojna bola čudná vojna, phony war. Nepodnikli skutočné vojenské kroky, ale len demonštratívne. No potom prišiel rok 1940, keď Američania nepodporili Francúzsko v boji proti Nemecku, nedodali do Francúzska jediné lietadlo, Američania napríklad. A v roku 1941 nedodali Američania do Veľkej Británie jediné lietadlo. Vo Veľkej Británii v bitke o Britániu, v leteckej bitke, bojovalo, uvádza sa 9 amerických občanov. 140 Poliakov, 85 alebo koľko Čechoslovákov, 9 Američanov. Ja si toto vždy pripomínam, keď som frustrovaný z toho, ako málo robí Západ pre Ukrajinu a hovorím si, no mohlo to byť aj horšie. Bohužiaľ. Dúfajme, že sa veci pohnú a tá podpora vojenská bude intenzívnejšia. No,
A tretia časť potom pojednáva rozvíja tú moju tézu, že Rusko je odsúdené na rozpad a premýšľam v nej o tom, akým spôsobom, ako sa môže to Rusko rozpadnúť a čo si môže Európa, Amerika, Západ zobrať zo skúseností s rozpadom impérií, ktorých boli dejiny svedkom v 20. storočí. V 20. storočí po prvej svetovej vojne sa rozpadlo Rakúsko-uhorská monarchia. Sedíme v hlavnom meste krajiny, ktorá vznikla po rozpade jedného európskeho impéria, Rakúsko-uhorského impéria. Rozpadlo sa nemecké impérium na dve fázy. V prvej fáze prišlo o svoje kolónie zámorské, africké, tichooceánske kolónie a potom po druhej svetovej vojne došlo ešte k ďalším teritoriálnemu zmenšeniu Nemecka. Po prvej svetovej vojne sa rozpadla turecká, otomanská ríša. Rozpad otomanskej ríše je okrem iného zaujímavý aj tým, že na jeho troskách otomanská ríša obsahovala mnoho území na arabskom poloostrove a Blízkom východe, ktorého obyvateľstvo je islamské a hovorí arabsky. Ale nevznikol tam jeden islamský, arabsky hovoriaci štát. Vzniklo tam 10 alebo 15 štátov. Hej. Na území bývalej otomanskej ríše sa dnes rozprestiera Jordánsko, Libanon, Saudská Arábia, Jemen, Irak, Sýria, štáty Perského zálivu niektoré. Proste etnicky zdanlivo homogénne územie sa rozpadlo na niekoľko štátnych útvarov. No a po druhej svetovej vojne sme boli svedkami rozpadu japonského impéria, teda jeho vojenskej porážky a vojenskej okupácie a takisto okupácie Nemecka a proste manažmentu Nového Nemecka. A boli sme aj v Japonsku, aj v Nemecku svedkami niekoľkých prebehla tam denacifikácia, demilitarizácia, čo to tam bolo? Demokratizácia samozrejme. No a k týmto Dčkám sa v prípade Ruska a budúcnosti Ruska ešte pridávajú proces, ktorý beží, a to je depopulácia, rýchly pokles populácie a samozrejme, že súčasťou demilitarizácie Ruska je nutné, aby sa stala aj jeho denuklearizácia. Teraz, akým spôsobom to je možné docieliť a čo by mali západné Európania a Američania robiť, aby takýto by bola takáto budúcnosť Ruska. O tom je tá tretia časť. Ja tam načrtávam nejaký jeden z možných pohľadov. Nikto nevie, ako sa Rusko rozpadne. Ja si myslím, že sa rozpadne. Argumentujem v tej knihe, prečo som o tom presvedčený, že sa rozpadne, ale ako sa rozpadne, na aké fragmenty sa rozpadne, to nevieme a sú rôzne pohľady na to. Niektorí môžete poznať mapy, ktoré dali dohromady ľudia z prostredia slobodných národov post-Ruska, to je Fórum slobodných národov post-Ruska, ktorého členovia sú najmä predstavitelia rôznych utláčaných národov, ktoré dnes žijú na území ruského impéria. V dnešnom Rusku žije okolo 30% oficiálne, okolo 30% neruských menšín. Tatári, Baškíri, Jakuti, Buriati, Čečeni, desiatky ďalších menších národov. A najmä predstavitelia týchto národov, žijúci v exile, dali dohromady toto Fórum slobodných národov post-Ruska, ale sú medzi nimi aj Rusi z niektorých regiónov Ruska, ktorí artikulujú ašpirácie svojich regiónov na budúcu nezávislosť.
Napríklad ľudia zo Sibíre snívajú o Sibírskej republike alebo Sibírskej federácii. Ľudia z niektorých regiónov Uralu, o samostatní Uralu, ľudia z oblasti Ingrie alebo z Povolžia o samostatnej budúcnosti svojich národov. Ja si myslím, že to je, že budúcnosť Ruska nespočíva len v budúcej nezávislosti tých štátov prevažne obývaných tými etnickými dnes menšinami, ale že ja za najpravdepodobnejší vývoj pokladám aj rozpad oblastí Ruska, v ktorých je väčšina obyvateľstva ruskojazyčná. A na konci knižky je taká moja mapa, ktorú som ja na základe nejakých geograficko-demografických analýz nakreslil a tiež zohľadniac skúsenosti z rozpadu Československa, ktoré sme Češi a Slováci, ktorí sme tu zažili a niektorí z nás sme oponovali, ale neúspeli sme. A iný prípad bol samozrejme prípad rozpadu Juhoslávie, o mnoho tragickejší proces. A ešte jedno, a to už je posledné posolstvo, ktoré tam ja sa snažím podať, je také upozornenie, že Západ sa môže rozhodnúť, či sa bude vývoju na území Ruska viac menej pasívne prizerať, a v tom prípade je pravdepodobné, že ten proces rozpadu Ruska sa bude podobať rozpadu Jugoslávie, čiže to bude krvavý, zdĺhavý a krvavý, veľmi deštruktívny proces, alebo môže Západ sa pokúsiť vyvinúť politiky, ktorými bude facilitovať ten proces a kultivovať proces rozpadu Ruska, a v tom prípade je šanca na niečo, čo sa viac bude podobať na rozpad Československa. Aj keď samozrejme, že tie reálie na území Ruska sú o mnoho zložitejšie, ako boli reálie na území Československa. Ale opäť, facilitovaný rozpad Rakúsko-Uhorska Versajskými dohodami alebo Otomanského impéria bol určite lepší scenár, ako keby sa vtedajšie mocnosti, teda mocnosti, ktoré vyšli víťazne z prvej svetovej vojny, nedokázali aktívne postaviť tým procesom a nepokúsili sa ich uregulovať. Ja som nebezpečný, keď sa rozprávam, potom veľa rečním, tak sa ospravedlňujem. Já myslím, že to bylo všechno velice k věci. Já s dovolením začnu první část toho vašeho výslechu nebo našeho společného povídání a budu se držet struktury, podle které jste postupoval ve svém výkladu v té knize. Celá první část se zabývá tím, jakých chyb se Západ dopustil ve vztahu k Rusku. A chtěl bych vás poprosit, jestli jste tuto myšlenku nerozvedl a zároveň, jestli tam nevidíte určitou přenositelnost této zkušenosti a jaký to má vztah k tomu, jak se máme chovat dnes k tomu dění. V čem spočívají ty hlavní chyby a zkuste ten model případně aplikovat na tu situaci dnes s výhledem následujících několika let, kdy doufejme, Rusko prohraje na Ukrajině. No, ja si myslím, že takým spoločným menovateľom týchto zlyhaní Západu z očí voči Rusku v 20. storočí je to taký dvojitý nezáujem, intelektuálny nezáujem Západu o to, čo to Rusko je a čo sa v ňom deje. A z tohoto nezáujmu potom vyplývajúce mylné predstavy, ktoré sa opierajú o to, že no tak tí Rusi vypadajú, je to indoeurópsky národ, sú bieli ako my, tak oni sú asi rovnakí ako my. Ale vieme, že to tak nie je, vieme, že ich kultúra, mentalita je veľmi odlišná. Ale z tohoto nepochopenia a nezáujmu a nepochopenia Rusov vznikli také predstavy, je známy ten výrok Winstona Churchilla, ktorý povedal, že Rusko je záhada obalená v tajomstve a ešte nejaká ďalšia dimenzia proste nejakého
tajomná, je tam. Ja si myslím, že Rusko sa dá chápať cez prízmu psychopatológie. Rusi sú národ, ktorý je systematicky, ktorý trpí indukovanou psychózou. Ja som vzdelaním lekár, takže psychózy sú ťažké duševné ochorenia, ktoré majú svoje biochemické dôvody, ale dajú sa indukovať. Existuje fenomén indukovanej psychózy. A psychózy majú rôzne symptómy a medzi symptómy, ktoré sú typické pre túto indukovanú masovú psychózu ruského obyvateľstva, patrí mesianistický blud, ich predstava. Nám sa to môže javiť, nám, Európanom, povedzme, sa to javí ako niečo úplne absurdné, ale oni skutočne veria tým bludom, ktoré si spievali. Oni si spievali "Ja drugoj takoj strany neznajú, kde tak voľne dýše človek". Niečo absurdné. Otroci si spievali takéto piesne, ale oni im verili. Ja som zažil, a vy ste to určite, tí, ktorí ste v Sovietskom zväze žili, zažili mnohokrát. Mňa učila ruská učiteľka z Ruska na gymnáziu. A ja som študoval na gymnáziu v 70. rokoch. To už v Československu gymnázista primerne neveril tým ideologickým blábolom a tomu, čo do nás v tej škole hustili. Ale a profesori predstierali na školách, že veria tomu, čo hovoria. Proste bola to hra. Ale všetci vedeli, že to je hra, ktorá je vynútená, lebo sme okupovaná krajina. Ale táto naša profesorka Ruska, bola zo Sibíra, ona skutočne verila tomu, čo to rozprávala. To bolo pre nás šokujúce zistenie, že ona naozaj verí tomu, čo rozpráva. Oni tomu hovoria, že mesianistický blud, pochopiteľne velikášský blud, oni veria tomu, že sú v niečom sú najväčší, najvyspelejší, majú balšujú kultúru, majú balšujú náuku, všetko majú veľké. To je megalománsky blud v psychiatrii. Ale to tam hlbšie v tej ruskej hlbinke proste nevedeli a tak sú takí, akí sú. Ale aby som sa vrátil k vašej otázke, myslím si, že ten spoločný menovateľ všetkých tých zlyhaní, či išlo o zlyhania v prvej polovici 20. storočia, alebo na sklonku 20. storočia, alebo na začiatku 21. storočia. Rok 2014, reakcia Západu na okupácie Krymu a Donbasu. Žiadna. Minské dohovory, proste snaha umierotvoriť agresora. To všetko má spoločného menovateľa intelektuálne nezáujme a z toho vyplývajúce neporozumeniu Rusom. A toto sa musíme pokúsiť zmeniť. A najväčšiu rolu v tom môže zohrať samozrejme jedine Ukrajina. Lebo viete, z pohľadu nejakého Nemca, alebo Francúza, alebo Brita je to, čo napíše nejaký Slovák, nie tak veľmi zaujímavé. Ale to, čo vybojujú Ukrajinci, to je realita, ktorú nemôžu prehliadať. Čiže my, Stredoeurópania, môžeme vášmu zápasu Ukrajiny pomáhať a snažíme sa nie proste pomáhať, ale náš dosah na myslenie a rozhodovanie v Berlíne, v Paríži, v Londýne a v Washingtone je limitovaný. Je primeraný tomu, aké sme pomerne Neviem, či som povedal na vašu otázku. Odpověděl, akorát ta vaše odpověď otevírá celé pole dalších problémů, ke kterým bych se já měl vyjádřit. Já, jestli dovolíte, navážu na tu vaši odpověď. Jste tady zmínil některé pojmy z klinické psychologie a psychiatrie. Já si myslím, že těch bludů tam je víc. Myslím, že i ten blud paranoje, operování s tím, že všichni kolem jsou nepřátelé a tak dále. Zároveň si myslím, že o tom jste se moc ještě nezmínil. Já tam vidím určitě přítomnost prvku takového brutálního cynického lhaní. Je to vidět i prostě v jazyku, že v češtině se říká lež, máme proto jeden pojem, ale v té ruštině tam proto máte řadu pojmů, lož, přes vraňo, přes obmán a tak dále, že vidíte celou škálu, že tam se s tím operuje daleko víc.
v češtině a ono to vyplývá částečně z té knihy, že ten vývoj se v zásadě opakuje. Vidíme tam v zásadě v různých historických etapách opakování těch samých modelových situací, typových situací, které částečně pramení z toho, čeho se dotknul, a to je určitá specifická ruská kultura nebo mentalita. Myslíte, že byste tak k tomuhle se měl vyjádřit? A dá se s tím něco dělat jinak, než že to Rusko se rozpadne? A tam se proto, omlouvám se, protože jsem skočil do řeči, tam se na to Stavrobodu, já jsem to teďka viděl během svých cest na Ukrajinu. Když jsem třeba procházel po masovém pohřebišti v Iziumu, to je v zásadě replikace stalinských zločinů, to je úplně to samé, co bylo v Katyni, v Sandarmoku, v Kuropatech, za Stalina. A nejenom ty samotné masové vraždy, ale i to lhaní, nebo to, jak byly komunikovány, to je jak přes kopírák, takže jako ta otázka se přímo nabízí. Jestli to skutečně nemá hlubší, a hlavně tam vraždili ty dobrý taťkové od rodin, to nebyl ten zlý Putin. Jo? Jako, takže se ta otázka přímo nabízí, jestli to nemá nějaké kulturní podhoubí, tak jestli tohle tomu... Určite to má oveľa hlbšie kultúrne podhubie, tieto modely správania. Ľudia, ktorí sa hlbšie zaoberajú vývojom dejinami Ruska a vývojom ruskej mentality, často vidia korene tohto správania v interakcii medzi ruskými vládnúcimi elitami a mongolskými obyvateľmi, ktoré proste tie stáročia, keď Rusko bolo vazalom Mongolov a Hordy, sa premietli sa stali súčasťou, Rusi si to osvojili ako súčasť vlastnej kultúry. Veľkú brutalitu. Tvrdosť a bezohľadnosť a brutalita existovala aj v európskom stredoveku. Nerobme si ilúzie, že nie. Samozrejme, že áno. Ale Európa prešla nejakým kultúrnym vývojom, ktorý smeroval k humanizácii tej spoločnosti. Renesancia, osvietenstvo. A európske spoločnosti sa postupne kultivovali. Nič také v Rusku neprebehlo. A Rusko mentálne, kultúrne uviazlo v tých modeloch správania, ktoré sa kodifikovali niekedy v 14. 15. storočí a zotrvali viac menej nesmenené dodnes. Je výborná kniha, predpokladám, že viacerí ju poznáte, Rusko v roku 1839, dopisy z Ruska od francúzského aristokrata, jeho meno mi teraz vypadlo, mám sa za to, ktorý bol frustrovaný z toho, ako nefunguje republika vo Francúzsku v prvej polovici 19. storočia po napoleonských vojnách a rozhodol sa, že ide do Ruska hľadať osvietený autoritársku vládu. A v priebehu niekoľkých týždňov cesty po Rusku, a to bol len v Peterburgu a v Moskve, a teda prešiel do Moskvy, čiže len tú najcivilizovanejšiu, najvyspelejšiu časť Ruska videl, vrátil sa odtiaľ absolútne proste vyliečený zo všetkých ilúzií o Rusku a s radikálne zlepšeným názorom na to, z čoho bol dovtedy frustrovaný na problematické fungovanie Francúzskej republiky. Ak tú knihu nepoznáte, tak práve odporúčam prečítať si ju. Dopisy z Rusko v roku 1839. Vyšla v češtine. Neviem, či je v ukrajinčine dostupná, ale v češtine určite vyšla. Tá kniha je zaujímavá preto, lebo keď si ju dnes prečítate, tak keby tam nebolo povedané, že opisuje situáciu v Rusku v roku 1839, tak by ste proste vidíte tam Rusko v 21. storočí. Nič sa nezmenilo v tej mentalite tých ľudí. Nič.
No, a bez vonkajšieho zásahu sa to ani nezmení. Aby som odpovedal na tú vašu otázku. Neverím tomu, že existuje nejaký vnútorný potenciál na to, aby sa ruská spoločnosť demokratizovala. Toto je ilúzia, ktorej na západe veľmi radi veria. Oni uverili, že demokratické Rusko vznikne v 90. rokoch po rozpade Sovietskeho zväzu. Teraz veľmi ochotne načúvajú tzv. Liberálnej opozícii, žijúcej v exíle v Európe, v Amerike. Oni ochotne počúvajú ich snom o prekrásnom Rasíku Dušev. Oni chcú veriť tomu, že to Rusko má vnútorný potenciál, aby sa stalo demokratickou, civilizovanou krajinou, rešpektujúcou ľudské práva. Ale to je hlboký omyl. Neexistuje vnútorný potenciál, aby sa Rusko takto pretransformovalo. Rusko sa tak môže postupne zmeniť na niečo európskejšie alebo civilizovanejšie, ale len pod vonkajším tlakom. Neudeje sa to spontánne zvnútra. A toto je tiež niečo, čo je potrebné ľuďom na západe znovu a znovu vysvetľovať, že to je ilúzia, že sa Rusko zvnútra zdemokratizuje. Že tí perfektne oblečení, dobre anglicky hovoriaci ruskí opozičníci, čo teraz žijú v Paríži, v Londýne, vo Washingtone, Berlíne, že tí uchopia v Rusku moc, keď padne Putin a vybudujú tam demokratické Rusko. Nič také sa nestane. Děkuji. Centrální myšlenka vaší knihy se točí ohledně dalších možných scénářů vývoje, s tím, že vy zcela vědomě operujete s možností, s přesvědčením o tom, že Rusko čeká rozpad. Nastíníte se prosím možné scénáře, jak by takový rozpad mohl vypadat. A samozřejmě ta výsledná problema. No, Rusko sa rozpadne vtedy, sa rozpadne po vojenskej porážke v Ukrajine. Ono bude vojensky porazené v Ukrajine. Ja si myslím, že Rusko vojnu prehralo niekedy začiatkom marca 2022. Prehralo ju vtedy, keď nedokázalo dobiť Kyjev v priebehu prvých týždňov. Odvtedy Rusko slabne a Ukrajina postupne silne. Ja viem, že keď počúvame a čítame dennodenne správy o tom, ako, ja neviem, teraz čerstvé správy Rusi robili nejakú pre Avdiivku a teraz sa tlačia na Časy Jar a na nejaké ďalšie dediny. Je to frustrujúce počúvať to, ale to sú podľa môjho názoru dočasné ústupy, ukrajinskej strany, ktoré sa dejú na pozadí rozbiehajúceho a zrýchľujúceho sa procesu pádu smerujúceho k vojenskej porážke Ruska. Keď k tej porážke dojde, stratí sa ten základný faktor, ktorý Rusko drží pohromade. A to je sila represívneho aparátu. Ja spomínal som Prigožinov pochod na Moskvu, ktorému sa nikto nepostavil na odpor. Keď bude Kremel, Moskva vojensky porazená a v Novosibirsku vyhlásia Novosibirskú republiku alebo v Jekaterinburgu nejakú Uralskú republiku alebo v Peterburgu sa rozhodnú, že že už majú plné zuby Moskvy a sú veľké európske mesto a chcú mať vlastný štát alebo kdekoľvek inde, žiadna sila im v tom nemôže zabrániť. Pokiaľ im v tom nebude brániť Západ, aby sa tak stalo. Ale pokiaľ Západ vytvorí mechanizmy, aby podporil takéto ašpirácie rôznych regiónov Ruska na nezávislosť, a to nehovorím o etnii, o Baškortostane, Tatarstane, Čečne, prípadne Kaukazskej republike, Jakubsku, o etnických štátoch, ktoré vzniknú. Hovorím o rozpade územia s väčšinovým ruským obyvateľstvom.
pokiaľ nebude Západ aktívne podporovať nejaké sily v Moskve, aby sa to udržalo pohromade a naopak vytvorí politiky, ktoré na základe splňania nejakých kritérií, zadefinovaných kritérií, uznajú nezávislosť Sibírskej republiky alebo Uralskej republiky alebo podobných celkov, tak nebude proste čo mať držať pohromade to Rusko. Ešte jedna vec, o ktorej som sa nezmenil, čo ich drží pohromade, to je veľmocenská ideológia. To, že oni majú v tých hlavách natočené, že oni sú strana Balšaja a proste agrovnie geroji. Ale to bude zlomené vojenskou porážkou. Tak, ako sa Rusko rozsypalo v roku 1917 po porážkach na frontoch Prvej svetovej vojny, tak podobné procesy budú prebiehať aj teraz. A myslím si, že to je prirodzený chod veci, že takto sa veci budú vyvíjať a zabrániť tomu skutočne môže len chybné politiky Západu. Dobře, a ta výsledná podoba toho, co cvičně pro naše účely nazveme postruské, by byla jaká? Tam se, protože v té své mapě v závěru knihy operujete s 26 nástupnickými celky. Já, když jsem si cvičně pro sebe dělal přehled, jak by ta podoba postruska mohla vypadat, tak jsem dospěl k číslu spíš 40 a výš. Je to možné. Ano. Máte tady nějaké modelové scénáře, jak je ta strukturace a organizace toho postruského prostoru mohla vypadat? Ten scénár, ktorý som načetol, je hypotetický a ja som sa snažil o nejakú optimalizáciu v tom smysle, aby vznikli na troskách impéria štáty, ktoré budú mať väčšiu šancu na udržanie svojej štátnosti. Pretože vieme, že vytvárať štáty je jednoduchšie, ako ich udržať. K tomu, aby sa štáty udržali ako nezávislé entity, potrebujú mať pomerne veľké ekonomické a intelektuálne zdroje. Aj ďalšie, ale proste zdroje potrebujú mať k dispozícii. A ja napríklad viem o nádeji a túžbe kalmíkov mať vlastný štát, Kalmíckú republiku. Kalmíkia, dnešná republika v rámci, že majú štáty republiky, to je proste územný celok v rámci Ruska, na západ od Kaspického mora sa rozprestierajúci, je územie zhruba rozlohu Českej republiky a má nejakých, teraz už nepamätám, 4 milióna obyvateľov, možno 300 000 obyvateľov. Má 300 000 obyvateľov. My vieme, že v Európe máme štáty, ktoré majú 300 000 obyvateľov. Luxembursko, Malta, má už viac. Cyprus, proste aj v Európe sú nejaké malé štáty, ktoré sú životaschopné, ale tie malé Montenegro, malé západoeurópske štáty sú štáty, ktoré dokážu udržať svoju nezávislosť vďaka svojej geografickej polohe, vďaka tomu, s kým susedia. Malta nemusí budovať armádu, aby sa bránila pred niekým, lebo nikto neohrozuje, ani Luxembursko nikto neohrozuje. Oni majú prosperujúcich susedov, s ktorými môžu obchodovať a môžu sa ekonomicky rozvíjať. Čiže v takýchto podmienkach aj pomerne malé štátne celky majú šancu vybudovať dostatočné ekonomické a ľudské zdroje na to, aby udržali svoju štátnosť. Ale bude mať Kalmíkia alebo nejaké Mordvinsko s povedzme s 500 000 obyvateľov, obklopené nestabilným susedstvom, zdevastované vojnou. Celá tá krajina bude vojnou zdevastovaná a o čo dlhšie bude tá vojna trvať, o to viac bude zdevastovaná. Vojna ničí Ukrajinu, ale vojna ekonomicky a demograficky, ľudsky ničí aj Rusko. A kým Ukrajina sa dokáže zregenerovať, o tom som presvedčený, tak regenerácia Ruska bude o mnoho ťažšia. Čiže preto som ja skeptický o šanci veľkého
toho väčšieho počtu, to znamená menších celkov, prežiť, aj keď som si plne vedomý toho, že ambície, ašpiráciu na nezávislosť budú artikulovať aj malé etnické skupiny alebo malé oblasti, Pskovská republika. Viem si to predstaviť, že tam vznikne nejaká iniciatíva, ktorej sa podarí získať podporu obyvateľstva a niečo také môže byť vyhlásené, ale či to bude životaschopné, neviem. Ale oni budú argumentovať, no ale ak sú Estonci schopní nezávislosti, tak prečo by Pskovská republika nemala fungovať? Nepoznám odpoveď. Ale myslím si, že v mnohých prípadoch tých izolovanejších regiónov tie príliš malé celky nebudú asi schopné vybudovať dlhodobú štátnosť. A ak nedokážu sa skonsolidovať do nejakých životaschopných celkov, tak potom je pravdepodobné, že budú pohltení nejakými susednými subjektami, ktoré budú silnejšie. A jedným z takým subjektom môže byť, povedzme, tam ďalej na východe Čína. Já, jestli smím, si dovolím navázat. A částečně to vyplývá z té vaší poslední odpovědi. Čeká nás v každém případě s vysokou měrou pravděpodobnosti období zvýšené nestability. I v tomto prostoru právě v souvislosti se snahou o etablování a konsolidaci nových státních celků, které mohou vzniknout na území dnešního Ruska. A nestabilita sebou může nést i riziko vypuknutí lokálních konfliktů, může dát do pohybu migrační toky. Určitě tady existuje otázka, co bude dál s jaderným dědictvím dnešního Ruska. Já si neodpustím osobní poznámku, já jsem dřív ve své akademické kariéře právě se zabýval otázkami jaderného zbrojení následnických států Sovětského svazu v 90. letech a vím, že to byla otázka, která plně zaměstnala Západ a která byla schopna do velké míry překrýt řadu dalších otázek a že to byla skutečně noční můra pro západní státníky v té době. Otázka možné jaderné proliferace. Jaký je ten váš argument pro západní státníky, kteří budou strašit nebo argumentovat tím, že rozpad Ruska je natolik riziková záležitost, že to zkušenost nemáme podstupovat? Jak byste argumentoval, že přesto všechno stojí za to nebránit procesu rozpadu Ruska, které máme pravděpodobně před sebou? No, viacero rovín to mám, tá odpoveď na túto otázku. Jedna je, že jednotné Rusko je dnes hlavným šíriteľom, hlavným zdrojom proliferácie jadrovej. Kto vybudoval alebo pomohol vybudovať jadrový program Severnej Kórey? Kto pomohol vybudovať raketový program Severnej Kórey? Kto pomáha vybudovať jadrový program Iránu? Kto pomohol vybudovať raketový program Iránu? To všetko robí Moskva. Oni proste, toto je štátna politika. Čiže Ruské impérium, tak ako ho dnes poznáme, nie, že nie je zárukou zastavenia jadrovej proliferácie, ale naopak je hlavným motorom. A druhá časť odpovede je, že po rozpade Sovietskeho zväzu predsa prebehla veľmi úspešná, hladká denuklearizácia Ukrajiny a Bieloruska a Kazachstanu. Bez toho, aby došlo k akýmkoľvek problémom. Len, bohužiaľ, proste časť tých jadrových zbraní a rakiet bola premiestnená do Ruska, kde sa stali proste a dnes dopadajú na Ukrajinu. Zatiaľ teda rakety. Čiže určite je možné vytvoriť organizačné, technické mechanizmy na to, ako v prvom rade eliminovať útočný potenciál jadrovej mašinérie ruskej, to znamená likvidácia strategického letectva. To už Ukrajina robí drónmi. Dróny dokážu likvidovať strategické bombardéry. Likvidácia lodstva, teda toho, ktoré je nositeľom jadrových rakiet. No a potom
aj uzatvorenia, likvidácia tej poslednej zložky jadrovej triády, čiže raketových síl, nukleárnych raketových síl. To je prvá fáza, znemožniť ich využitie na ohrozenie iných krajín. No a potom zabránenie jadrovej proliferácie, ale to tých lokalít, kde sú jadrové zbrane v dnešnej dobe v Rusku rozmiestnené, ich nie je tak veľa a sú dobre známe. Čiže je technicko-organizačne riešiteľný problém dostať ich pod kontrolu a zabrániť tomu, aby sa jadrový materiál, teda štiepný materiál, obohatený materiál z nich dostal do nejakých tretích krajín. To jsou ale do velké míry objektivní faktory, ale také mám ten subjektivní faktor, že Rusko se musí souhlasit s tím, že má být denuklearizováno. A v tom já vidím docela problém, protože ten faktor jaderných zbraní je to, co Rusku, respektive ruskému vedení dává ten pocit. Rusové proto mají fantastický výraz vседозволенность. Nejenom ta beztrestnost, ta beznákazonost, ale vседозволенность. Oni se to můžou dovolit právě, protože mají jaderné zbraně. Tím pádem to jim dává pocit imunity vůči jakémukoliv v zásadě vnějšímu donucení. A já si myslím, že to už je něco, s čím je potřeba pracovat trošku nad rámec technických opatření, jak zabránit tomu, aby se ty zbraně rozšířily do dalších zemí. V každém případě čas běží a já bych rád dal i prostor publiku. Za sebe prosím poslední dotaz, kdy se krátce měl země, co teda my jako Západ máme dělat, tak aby celá věc dopadla dobře, aby Rusko se nejenom rozpadlo, ale aby se rozpadlo hladce bez větších rizik a nákladů a ztrát pro všechno okolo. No, v prvom rade podporovať Ukrajinu v jej boji. Podporovať ju intenzívne a rýchlo, pretože čím rýchlejšia bude porážka Ruska, tým menej devastujúca bude a tým menej rizikový bude ten ďalší vývoj v Rusku, pretože čím zničenejšie bude Ruská dlhá vojna, dlhá vyčerpávajúca vojna, povedie napríklad k tomu, že sa Rusko stane mínovým polom technogénnych katastrof. Bez ohľadu na to, že či po ňom budú nejaké dróny a rakety lietať a zasahovať ho, tam už nie sme svedkami technogénnych, dlho sme svedkami technogénnych katastrof. Aktuálne sú proste tam tie, čo sú to, grizojedy, im prežierajú priehrady, ale proste bez v zime sme boli svedkami praskajúcich potreby, ale veľkých potrubí v mestách, vodovodných, vykurovacích. Je len otázka času, kedy sa budú šíriť technogénne katastrofy, povedzme, v chemických továrniach, ktoré môžu predstavovať ohrozenie pre široké územie. Čiže čím dlhšie vojna potrvá, tým väčšia bude devastácia, vnútorná devastácia Ruska a tým väčšia je riziko potom, rizika, ktoré plynú pre ten ďalší vývoj. Čiže preto si myslím, že je žiaduce, aby Rusko bolo čo najrýchlejšie porazené. Viem si predstaviť, nepovažujem to za pravdepodobné, ale keby povedzme v tom zlom bielom dome sedeli nejakí prezvieraví stratégovia, akože tam nesedia. Ale keby tam boli, tak si viem predstaviť nejakú reťaz argumentácie, ktorá hovorí, že treba ich variť na pomalom ohni. Piec Rusov na pomalom ohni, nech sa tá krajina rozbije proste na prosty, nech z tej vlhy síte čo najviac zničená. Ale nemyslím si, že vo Washingtone takto uvažujú. Takto nejak strategicky. To by mohla byť jedna stratégia. Ja teraz nehodnotím, či je správna alebo nesprávna, ale mohla by to byť jedna stratégia, ale oni tak neuvažujú. Tam tie dôvody, prečo proste pol roka zdržovali dodávky zbraní, munície pre Ukrajinu, boli vnútropolitického charakteru, to vieme. No ale je v záujme Západu, aby tá vojna trvala aj v záujme Západu, ale aj v záujme Ruska alebo ľudí žijúcich v Rusku, aby bolo Rusko čo najrýchlejšie porazené s čo najmenšou devastáciou toho územia.
A čiže to je prvá vec, ktorú Západ potrebuje robiť. A ďalšia je vytvoriť, premyslieť mechanizmy, ako manažovať ten proces, alebo ako facilitovať proces vnútorného rozpadu Ruska. Čiže ako pomáhať budovať kapacity na state building, na to, aby táto Urále mohla vzniknúť, alebo aby v Čečensku mohla vzniknúť úspešná Čečenská republika alebo Kaukazská republika, ak sa do toho pridajú aj Dagestánci, Inguši a ďalšie národy Severného Kaukazu, alebo aby mohol vzniknúť fungujúci Baškortostan a fungujúci Kazachstan, alebo Idel Ural ako nejaká federácia viacerých národov stredného Povолžia. Čiže to je ďalšia vec, vytvoriť mechanizmy, ako facilitovať vznik týchto štátov a ako podporovať budovanie kapacít na ich nezávislosť, nezávislé fungovanie. Asi by sa dali ešte nejaké ďalšie pragmatické a rozumné kroky vymyslieť. Ale Versajská konferencia v roku, Parížské konferencie v rokoch 1918-1919 môžu byť modelom toho, ako sa Západ postavil procesom rozpadu impérií, európskych impérií po prvej svetovej vojne. Takisto sa dá niečo učiť z toho, ako fungovala okupácia Japonska, okupácia Nemecka. Hoci určite nikto sa nebude drhať do celoplošnej okupácie Ruska po jeho porážke, ale je pravdepodobne najpragmatickejšie by bolo v niektorých oblastiach, najmä v tých extrémne ľudoprázdnych oblastiach ruského severu, ruského ďalekého východu, proste zriadiť mandatórne územia, ktoré budú spravované ako Kamčatka, Magadánska oblasť a Čukotka. Čukotka má 45 000 obyvateľov, je to ja neviem koľko. Ja tam uvádzam tie čísla, ale povedzme 500 000 km, väčšie ako Francúzsko, väčšie ako Ukrajina, 45 000 obyvateľov tam žije. V Kamčatke, ktorá je porovnateľne veľká, žije asi 250 alebo 300 000 obyvateľov. V Magadánskej oblasti opäť porovnateľne obrovské územie, 150 000 obyvateľov a z týchto dohromady asi 400-450 000 obyvateľov, žijúcich na území, ktoré je väčšie ako Aliaška, žije, asi 3/4 žijú v 3 lokalitách, v troch mestách. V Petropavlovsku, Kamčatskom, tam sú dve také malé satelitné mestečká hneď vedľa, v Magadane, ktorý má sám asi 100 000 obyvateľov, že 2/3 obyvateľstva v Magadánskej oblasti, tam žije, a v Anadyre, čo je hlavné mesto Čukotky, tak tam žije povedzme polovica Čukotčanov. Čiže toto sú územia, ktoré nemajú šancu na vlastnú štátnosť. Povedzme si, proste buďme realisti. Nie je možné mať nezávislú Čukotku. Čukotka môže fungovať len v pridružení k nejakému inému štátu. A čo môže byť ten iný štát, ak to nebude Ruské impérium, tak to môže byť buď Spojené štáty americké, alebo to bude Čína. A potom sa Američania musia rozhodnúť, že či chcú mať na druhom brehu Beringovej úžiny Čínsku ľudovú republiku. Ale ak sa Američania rozhodnú, že áno, Čukotka bude čínska, lebo my nie, no tak potom sa zo Severného ľadového oceánu časom stane Severočínske more. Zákonite. Proste 1,5 miliardy Číňanov bude expandovať smerom na sever, ak to územie neobsadia Američania. Nemá to kdo urobiť. Já bych jenom připomněl, že komunistická Čína vydala svoji arktickou strategii, kde sama sebe nazývá semi-arktickým státem a už mají jeden ledoborec. Byť to v tomu severním ledovému oceánu mají samozřejmě nějakých 1000 metrů, což čarovný byč. Děkuji, já uzavírám tímto náš zúžený formát debaty a dávám prostor pro dotazy z publika. Pan vzadu se hlásí, prosím. Prosím vás, já jsem koncem 90. let, 80. let byl jsem v Kamenském ústavu v Sovětském svazu.
Jediná věc, která tenkrát byla aktuální, že když ještě Jugoslávie proběhla reforma, vznikal takový pocit, že v Tюмені byla separatismus. A byl postaven na tom, že mají oblast. Další ostatní regiony, de facto druhý region, který může být tam separatist, to je Tatarstan, Finiš. Ostatní všechny. Koncentrace je v Moskvě. Koncentrace v Moskvě neproště koncentrace. Je tam všichni chytré lidi. Rusko, Moskva vytáhla. Každý snaží se dostat se do Moskvy. Já jsem skončil Moskovskou univerzitu 10 let v Klinickém ústavu. ČSSR měl na starosti Sovětský svaz, dokud náš ústav nezničil Klaus, že nepotřebuje Klinický ústav, konec. Já jsem touto problémou zabýval se a přišel k takovému myšlence, že veškeré naše konstrukce v současné době nemají alternativu, protože i dokonce všechny převraty probíhaly tak. Republiky, když oddělily se, tak vznikla situace, stalo Rusko. Všechny převraty činily se v rámcích od Kremle kolem 10-15 km. Proč? V současné době všechny firmy velké mají sídlo v Moskvě nebo vedle Moskvy. Takže všechny daně platí se tam. Na periferii de facto nic nezůstalo. Takže tyto regiony, takové zadání, nemají ani intelektuální sílu něco dělat. Tam není síla, která by mohla zvednout. Tam nie sú občania. Rozumíte, tam není občanská společnost, možná negativistický pohled, ale chci být optimistem. A jenom v tom, že jestli Ukrajinci budou mít dost zbraně a dokážou provést nějaké věci uvnitř. Pozrite sa, veď spomeňte si na titulky z februára 2022. Kyjev padne za týždeň, Kyjev padne za 10 dní, Rusi sú už v Kyjeve. A toto všetko chrlili západné médiá ako proste podľa jedných hmot išli. Keď Ukrajina nepadla vtedy, tak už nepadne. Ja som presvedčený, že zvíťazí, len otázka je za cenu akého veľkého počtu obetí zvíťazí. Ale zvíťazí. Máme čas na poslední otázku, prosím. Děkuji moc krát. Bohužel neumím česky, můžu mluvit ukrajinsky nebo anglicky. Ja pokúsim sa porozumieť ukrajinčine, a ak nebudem niečomu rozumieť, tak mi to preložite. Є ще одна сила, яка тримає Росію. Це є апатія росіян, learned helplessness. І для того, щоб там утворювалися якісь нові politics, нові стати, має бути економічна незалежність, про що говорив перший спікер, але також і усвідомлення, ця громадянська свідомість, якої немає. Захід вливав багато коштів в 90-ті роки на різні освітні проєкти. Розчарувався, пішов звідти, що з росіянами нічого не зробиш. Те, про що ви розповідали, що Захід постійно підтримував імперію разом, там були і інші тенденції. Був Law on Captive Nations в Америці. Щороку переглядали перелік різних країн, які можуть розпастися на території Російської Федерації. Але Захід був реактивним. Робіть щось на місцях, тоді ми підключимося. На місцях нічого не відбувається. Агентність не видно. І тоді вони кажуть, ми нічого не можемо зробити. А далі включаються страхи. Страх невизначеності. Бо Пригожин, цей кул, ми подумали, що Росія слабка, треба добивати. А Захід подумав, о, так це хаос буде, хай буде краще так, як є. Цей страх невизначеності, по-перше, страх посилення Китаю, по-друге. І зрештою зараз взагалі демократизаційний тренд іде в зворотному напрямі. Захід сьогодні іде вниз по політичній вазі, а підводяться не західні актори. Middle East, China і інші. І якщо почнеться ці всі глобальні турбулентності, то не тільки Захід буде мати слово і вплив на ту ситуацію. Що з цим усім робити, як ви це бачите? Západ určite nemá svet pod kontrolou, to vieme, hej? Ale Západ má
neproporčne veľký vplyv, pretože je ekonomicky silný a cez ekonomickú silu dokáže ovplyvňovať vývoj viac ako iní hráči na svete. V niektorých prípadoch tá vôľa po nezávislosti je veľmi silná. Čečeni sú toho príkladu. Tatári takisto veľmi intenzívne usilovali o vlastnú nezávislosť. Tým Čečeni išli do ozbrojenej konfrontácie, do boja s Moskoviou. Tatári to neurobili, nešli bojovať, ale tá pripravenosť tam je. Áno, Západ alebo zvlášť Američania sa boja, že v prípade rozpadu Ruska bude mať Čína veľký vplyv, povedzme, na ďalekom východe a Sibíri. Ale protiargument je ten, že Rusko je už dnes vo veľkej miere vazalom Číny a čím bude Rusko slabšie, tým väčšiu bude mať Čína kontrolu, ale nie len nad východom, ale nad celým Ruskom. Ďalej, na západe sa hovorí, že teda je tá obava, že keď dojde k rozpadu Ruska, bude tam chaos a nebude tam demokracia. Ale v niektorých častiach sa demokracia vynorí, zjaví, postupne sa vybuduje. Kdežto v celom Rusku demokracia nebude nikdy. Proste nemôže. Ona by definition nemôže vzniknúť v Rusku demokracia ako v jednotnom štáte. Raz môže byť demokratická Moskovská republika, alebo demokratická Uralská republika, alebo Sibírska. To je možné. V populáciách okolo 10-20 miliónov je možné potom z dola vybudovať nejakú demokraciu. Ale v tom obrovskej krajine nikto nedokáže vytvoriť, jednoducho preto, že demokracia je finančne náročná. Vytvoriť politickú stranu, ktorá bude celoruská a bude mať vplyv v celom Rusku a podporu v celom Rusku, to stojí miliardy a miliardy dolárov. A také peniaze má kto? No len oligarchovia. Čiže v rámci celého Ruska nemôže nijak vzniknúť skutočne demokratický štát. Ale môžu vzniknúť demokratické alebo relatívne viac demokratické štáty na tých jednotlivých fragmentoch. Vy ste otvorili veľa otázok, ale tak aspoň na niektoré tie prvky. Ale tá čínska téma je veľmi, veľmi dôležitá v Amerike a aj tie ilúzie o tom, že Rusko môže byť demokratické jednotné Rusko, tie tam oni tiež majú, lebo oni vedia, že Amerika je demokratická. Má so svojimi problémami, ale je to demokratická krajina. A preto si myslia, že môže byť veľká demokratická krajina. No, ale v anglosaskej kultúre, nie v ruskej kultúre. V ruskej kultúre je v rámci Veľkého Ruska vznikne len ďalší totalitný, alebo teda autoritárny a potenciálne totalitný štát. Ale toto treba tým Američanom a aj Západoeurópanom stále vysvetľovať, lebo tomu nerozumejú. Já si myslím, že tohle je docela důležitá myšlenka, kterou naše dnešní sezení můžou uzavřít, a to je to, že bychom se měli naučit si přiznat, jaké věci jsou a nedívat se Rusko tak, jak bychom ho chtěli vidět. Protože zjevně tohle je velkým zdrojem nedorozumění, nějakých mispercepcí a na základě toho pak se formuje politika, která má praktické dopady. Proto že umožňujeme, abychom dovolili přežívat entitě, která má v sobě zakódované to, že je možné vyspěnat své sousedy a kde snaha ovládání svého sousedství je divné, téměř rezolutré. Děkuji za pozornost, děkuji panu Mesíkovi a budeme se těšit v příležitosti dalších sezení a doufám, budou brzy následovat. Děkuji. Ja vám takisto ďakujem.